Aj vy už máte ten pocit, že na vás zajtra vyskočí Korčok rovno z chladničky? Veď si to priznajme, je to úplne nechutné, akú kampaň spustili všetky tie štandardné mainstreamové médiá. Ako jeden muž sa postavili rovno do tábora Korčok a od rána do večera masírujú verejnú mienku tým, že práve Ivan Korčok je tým najlepším prezidentom pre Slovensko. Priatelia, spomeňme si, ako vyrobili Čaputovu. Úplne rovnaký scenár. Stretávam ľudí, ktorí pred pol rokom netušili, že nejaký Korčok existuje, no dnes sú presvedčení o tom, že práve on má tie najlepšie vlastnosti preto, aby mohol byť prezident. Jednoducho mediálna manipulácia, ktorá nám od rána do večera niečo opakuje ako papagajom, stále funguje a bohužiaľ sa obrovské množstvo ľudí necháva nachytať na to, že tento progresívny protislovenský zapredanec nakoniec môže skončiť ako prezident. Ale priatelia, Korčoka považujem za nebezpečnejšieho ako Čaputovu, pretože si spomeňme, že keď Čaputovej niečo nenapísali na papier, častokrát zrejme aj jej vlastné meno, tak to nedokázala z hlavy sama povedať. Korčok, naopak od nej, je dosť sofistikovaný, skúsený a z môjho pohľadu aj inteligentnejší a o to viac s jeho hodnotovým nastavením je preto pre Slovensko nebezpečný. Chcem povedať na rovinu, že Peter Pellegrini ma nikdy nedokázal presvedčiť o tom, že to s tradičnými hodnotami myslí vážne, alebo že by bol odvážny a vedel sa postaviť liberálom aj na svetovej úrovni a buchnúť si za Slovensko pomyselne po stole a postaviť sa za jeho práva. Čo ma ale dokázal presvedčiť Ivan Korčok je, že je pre Slovensko obrovským nebezpečenstvom. Jednoducho a jednoznačne najväčším nebezpečenstvom. Preto som presvedčený o tom, že ísť voliť v druhom kole proti Ivanovi Korčokovi je určite lepšia alternatíva, ako teraz v zlomovej chvíli ostať doma.